Milé kolegyne a kolegovia, dovolte mi, aby som vás opäť privítal na pravidelnej diskusii právnickej fakulty Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici s názvom Právne piatky. Naša diskusia je určená vám všetkým, ktorí právo nielen študujete, ale sa o ne aj zaujímate. No a my sme si dnes pozvali špeciálnu hostku, ktorá je členkou vlády zastupujúcou práve otázky štátu a práva v Slovenskej republiky. Dámy a páni, som veľmi rád, že medzi nami môžem ešte raz privítať pani magistru Máriu Kolíkovú, ministerku spravodlivosti Slovenskej republiky. Pani ministerka, vitajte, som rád, že ste medzi nami. Ďakujem veľmi pekne, pán dekán, vážené študentky, študenti, ja sa veľmi teším na diskusiu a som tu pre vás, nech sa páči. Tešíme sa aj my. Podobne ako vždy, bude teraz nasledovať krátke predstavenie nášho hostia, potom budeme diskutovať. No a v závere našej, takej tej oficiálnej diskusie, sa môžete ako vždy pýtať aj vy, či už prostredníctvom chatu alebo live položením otázky. Samozrejme, pripomínam, že aj dnešná diskusia sa bude nahrávať, aby ste ju potom mohli nájsť na YouTube a všetkých známych podcastových aplikáciách. Toľko teda na úvod. Verím, že som na nič nezabudol, no a poďme si predstaviť našu dnešnú hostku. Mária Kolíková je absolventkou právnickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, kde štúdium ukončila v roku 1999. Začiatky právnickej kariéry pani ministerky siahajú do roku 99, kedy až do roku 2002 pôsobila ako advokátska koncipientka v advokátskej kancelárii. V roku 2003 sa stala advokátkou a od roku 2006 zastávala post riaditeľky Centra právnej pomoci. Od roku 2010 do roku 2012 pôsobila ako štátna tajomnička Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky. No a v roku 2012 sa stala externou poradkyňou ministra spravodlivosti aj Českej republiky pre oblasť reforiem v justícii. V rokoch 2012 až 2016 pracovala v advokátskej kancelárii Kolíková & Partners. Medzi rokmi 2016 až 2018 zastávala opäť post štátnej tajomničky Ministerstva spravodlivosti. No a v roku 2018 sa vrátila k práci v advokátskej kancelárii, kde zotrvala až do svojho vymenovania za ministerku spravodlivosti Slovenskej republiky dňa 21. marca 2020. Pani ministerka sa okrem iného podieľala na letných a jarných školách ľudských práv pre študentov práva a pôsobila ako lektorka v ľudskoprávnych projektoch. Založila a medzi rokmi 2001 až 2005 vyučovala predmet Právna klinika pre komunity na právnickej fakulte Trnavskej univerzity v Trnave. Toľko teda k predstaveniu našej dnešnej hostky. Pani ministerka, poďme diskutovať. Ktoré právne odvetvie vám bolo už počas štúdia najbližšie a možno, že taká malá podotázka, ako na vašu osobnosť vplývalo štúdium na právnickej fakulte? Ja sa musím priznať, že na právnickej fakulte ja som mala veľmi rada predmety, ktoré súviseli s právnou filozofiou a potom už tie, teda, ktoré by som povedal, že ktoré zatínajú do toho práva, tak im bolo veľmi blízke ústavné právo aj porovnávanie práva. A vo veľkej miere v tejto súvislosti si veľmi rada spomínam na profesorku Krskovú, aj docenta Kresáka a potom osobitne musím spomenúť aj pani profesorku už dnes Patakijovú a musím povedať, že cez ňu mi prišlo veľmi blízke obchodné právo. Ono to asi poznáte, že ono je to naozaj veľmi dôležité, kto vás učí tie predmety. Takže, a tam som inak spoznala vlastne v tom čase ešte mladú pani pedagogičku Žitňanskú. Asi som patrila medzi prvých študentov, ktorých mala na cvičeniach. Takže rovnako to bol veľmi dobrý kontakt podľa mňa s pedagogmi, ktorí jednoducho chceli niečo odovzdať študentom a robili to s dušou. Keď spomínate pani profesorku Patakijovú, tak to je taká pekná náhoda, lebo zrovna pani profesorka Patakijová, ombudsmenka, bude našou nasledujúcou hostkou. Ale mňa tam zaujala možno, že jedna taká vec, keď ste hovorili o tej právnej filozofii. Právna filozofia ako keby povzbudzuje študentov k kritickému mysleniu. To je niečo, čo mnohokrát dnešným študentom chýba. Využili ste to potom, respektíve túto náklonosť právnej filozofii, prejavila sa aj vo vašej ďalšej práci? Je pre právnika právna filozofia dôležitá? Pretože mnohí sa na to pozerajú s takým odstupom, možno, že niekedy až takým dešpektom.
Podľa mňa je kľúčová právna filozofia. Ono je vlastne otázka, že či je dobré, aby vlastne tieto takéto teoretické predmety študenti mali na začiatku, alebo či mali byť neskôr. Viem, že sú o tom aj také polemiky. A ja som vlastne patrila teda k tým študentom, ktorí to mali na začiatku, aj k dejinám práva a podobne. A nie som si vlastne istá, či je to tak dobré. Ako na jednej strane rozumiem, že ako keby, že keď dostanete to zlato práva, už to právo, kde rozoberáme také, čo platí, tak už máte byť aj filozoficky zdatný, aj historicky, všetko dokopy. A nie som si úplne istá, že či to tak naozaj je. Že vlastne potom sa to cíti tak veľmi oddelene, tie hodnotové základy, s ktorými súvisia aj tie dejiny a súvisia aj tá filozofia, že sa sústredíte len na ten predmet, aby ste ho zvládli, zdolali, skúška bola v poriadku a nespájajú sa spolu tie poznatky. Keď sa bavíme o tom kritickom myslení, tak neviem, či to mám úplne takto povedať, že cez tieto filozofické predmety sa mi otvárala myseľ. A ja v tom životopise, ktorý ste teda spomínali na začiatku, tak nie je tam jedna pre mňa naozaj kľúčová časť života, spomenutá profesná, pretože súvisí s prácou s mimovládnou organizáciou Občana demokracia, s ktorou som nakoniec robila aj tiarné školy ľudských práv, a ktorá súvisela so vzdelávaním o práve. Bolo to o šírení právnych vedomostí na stredných školách osobitne, ale bolo to tiež o tom, že ako sa má učiť, aby ste dostali k svojim študentom aj hodnoty. A to vôbec nie je ľahké, je to veľmi ťažké. To je vlastne úplne iný spôsob učenia, nie je zameraný na repliku, by som povedala, nejakých základných vedomostí alebo šírkej veľkej vedomosti, ktoré sú nakoniec dôležité osobitne v platnom práve, ale keď chcete rozoberať, prečo to tak je a či by to nemalo byť inak, tak tam sú potom deficity, ak sa takto nepozerá aj na súčasnú právnu úpravu. A toto si myslím, že je niečo, čomu by sme sa naozaj mali aj viac venovať, že prečo je vlastne to platné právo také, aké je a či ho máme dobre nastavené, či ho tak chceme mať. Lebo nestačí len vedieť uplatniť podľa mňa pre dobrého právnika právo, ktoré platí, ale dobre zamýšľať sa, čo bolo vlastne tým cieľom a tou hodnotou. A keď toto budeme dobre zvládať, tak si myslím, že to uplatňovanie v práva bude oveľa lepšie pre spoločnosť, bude spravodlivé, bude hodnotovo vyvážené, ako je to len ako keby také formálne napĺňanie textu. Hej. Takže dejiny právnej filozofie sú určite toho súčasťou, toho otvárania mysle, ale myslím si, že ide o to, ako vôbec sa učia akékoľvek predmety. No, ja mám k tomu také dve poznámky, ktoré ma napadli. Na jednej strane, keď ste hovorili o tom, ako to má vyzerať pri učení, tak taký priemerný učiteľ učí, dobrý učiteľ motivuje a ten výborný buduje aj osobnosť študenta. A ono je to taký večný spor medzi tým, že kam zaradiť tie úvodné predmety, lebo oni sú na jednej strane propedeutické, to znamená, vytvárajú taký úvod do štúdia práva, na druhej strane máte pravdu a sú s tým už aj teda praktické skúsenosti, že ak sa zaradila filozofia alebo aj dejiny napríklad na koniec štúdia, tak tí študenti oveľa viacej to pochopili, oveľa viacej si to užili a v konečnom dôsledku im to oveľa viacej dalo. Ja mám ale ešte inú možnože otázku. Vy ste pôsobili aj ako advokátka, aj ako riaditeľka Centra právnej pomoci. Aký je taký ten najmarkantnejší rozdiel pre vás medzi pôsobením v súkromnej a verejnej sfére? Čo vlastne považujete vy, pani ministerka, za vašu dominantnú sféru a aké máte ešte profesionálne výzvy? No, tak to ste teraz veľa toho spojili naraz, ale skúsim najprv súkromná verejná sféra. Vo verejnej sfére sa máte starať o verejné blaho. To znamená, že nech pracujete na akékoľvek pozícii, od, dá sa povedať, úradníka. Teraz nemyslím teraz slovo úradník ako v nejakom plošnom a v zlom zmysle, ale myslím tým, že pracuje pre štát v nejakej štátnej inštitúcii, ako takto teraz chcem použiť tento pojem, a ktorý má mať garantovanú vlastne svoju pozíciu, v tom by mala byť nejak stabilná tá štátna služba. A on sa má naozaj starať vlastne o to, a nemá mať stres ostatných vecí, že či naplňa to verejné blaho vlastne, tú svoju rolu, ktorú má pre štát. A to by som povedal, že ten základný rozdiel, nech ste v akejkoľvek funkcii alebo roli a pracujete pre verejnú správu, že máte sa starať a máte svoju myseľ zaťažovať tým verejným blahom,
A keď pracujete v súkromnej sfére, tak nemáte tam také istoty, ktoré máte v tej štátnej sfére. Ale ak ste podnikateľ, zamestnávate ľudí, no tak pri najmenšom základný rozdiel je, že na konci mesiaca musíte mať dosť na účte, aby ste zaplatili všetkých zamestnancov a ešte vedeli zaplatiť aj seba. V takej miere, že vás to uspokuje, dáva vám zmysel tá práca. Takže ak súkromná sféra súčasne naplňa verejné blaho, to je veľmi pekné, ale musíte sa starať o to, že tú službu, ktorú ponúkate, tak je naozaj pre ľudí zaujímavá, alebo tovar, ktorý ponúkate, proste pasuje tu nejaký trh. A to je základný rozdiel. Hej. Musíte proste vedieť, sa presadiť v rámci tej súkromnej sféry jednoznačne, v rámci trhu, a tam pracujete aj s inými hodnotami. Hej. Nemusí tam byť úplné prelínanie sa s tým verejným blahom. A vy osobne by ste sa chceli vrátiť naspäť potom k advokácii, keď skončíte vašu pozíciu v politike, alebo teda pozíciu ministerky spravodlivosti, alebo naspäť napríklad na Centrum právnej pomoci, ktoré v úvodzovkách možno, že je tak trošku aj vaše dieťa, alebo skôr do tej akademickej sféry, ako napríklad pani docentka Žitňanská, ktorá teraz pôsobí ako akademička? Určite by som sa chcela vrátiť aj na akademickú pôdu, to určite. V nejaké roli veľmi rada. A nech akokoľvek skončí teraz táto politická moja časť života, tak myslím si, že bude potrebné, aby som mala nejaký čas na nejaký odstup. Ako predsa len som vo veľkej miere súčasťou nejakého politického diania a jeho centra a budem potrebovať nejaký čas, aby som si získala nejaký odstup. Takže tam napríklad vnímam, že ten priestor v rámci tej akademickej obce môže byť veľmi dobrý. Že myslím si, že toto by mohlo byť akceptovateľné aj pre tú akademickú obec, osobitne v niektorých odvetviach práva. A ja by som veľmi rada bola, kebyže tu môžem pôsobiť. A potom by sa to ukázalo. Ale úprimne vôbec nemám takto teraz vyhranený ten priestor, že ktorý smerom sa určite budem uberať. Viem, že do advokácie sa môžem vrátiť, ale myslím si, že určite by som potrebovala nejaký čas a priestor, aby som získala odstup. A čo sa týka tých súčasných výziev, no, ja by som rada ako politička teraz, aj samozrejme ako ministerka spravodlivosti, využila maximálne ten priestor, ktorý mám na to, aby som justíciu posunula ďalej. A myslím si, že tie predstavy, ktoré mám pre rezort justície, sú, myslím si, domnievam sa, že sú správne a sú dobré, aby sme sa ako spoločnosť posunuli ďalej. A je pravda, že ako politik sa teraz pozerám širšie aj na celospoločenské problémy, takže už tie výzvy vnímam širšie, nielen pre rezort spravodlivosti, ale širšie ako pre spoločnosť, ktorá je na ceste demokracie a chcem, aby bola úspešná. My sa k tým výzvam ešte dnes v diskusii dostaneme, ale ja sa ešte tak trošku vrátim k tej advokácii, lebo musím sa priznať, že toto som sa kedysi pýtal aj predchádzajúceho ministra spravodlivosti. Vtedy sa o tom dosť diskutovalo. Je vhodnejšia trojročná alebo päťročná prax pre advokátskych koncipientov? Vy ste boli aj advokátka, mali ste vlastnú advokátsku kanceláriu. Je podľa vás trh na Slovensku s advokátmi už nasýtený? A možno, že otázka naozaj aj pre vás ako političku a ministerku spravodlivosti, je možné uvažovať aj o otvorení iných profesí? My sme to už kedysi počúvali, že numerus clausus v notárstve je otázne, či má ostať zachovaný alebo nie. Akým spôsobom riešiť takto taký pracovný trh na poli práva v Slovenskej republike? V roku 2001 vtedajší predseda advokátskej komory tvrdil, že trh je nasýtený a mali sme okolo 3000 advokátov v systéme. A teraz máme rok 2021, to znamená približne 20 rokov viac. Máme viac ako 6000 advokátov v systéme. Je pravda, že je nejakých 800 advokátov, ktorí majú pozastavený výkon advokácie z rôznych dôvodov, ale tých 6000 proste je zjavné, že je to nejaký dvojnásobný počet. Súčasne máme okolo 2000 zapísaných koncipientov, ktorí vlastne čakajú na to, že sa raz stanú. Môžeme predpokladať, že sa stanú advokáti. Tak ja možno aj mám posunutú otázku. Je alebo nie je nasýtený trh? A určite, čo sa týka pre pôsobenie advokáta, myslím si, že tu je kľúčové, aby pôsobil trh. To znamená, ak je tu záujem o právne služby advokátov, tak jednoducho advokát sa presadí. A takže
tu si myslím, že určite je na mieste, aby to štát reguloval. A čo sa týka tých ostatných profesí, ktoré ste spomenuli, a to osobitne profesiu notára a exekutora, tak tam napríklad môžem povedať aj posledné výberové konania, ktoré teraz boli otvorené pre voľné miesta. To znamená, že ten numerus clausus znamená, že je predpoklad nejakého počtu miest notárskych úradov, ktoré dávajú zmysel v rámci Slovenska. A oni sa priebežne vlastne uvoľňujú. Takže však to proste prináša život. Notári odchádzajú aj dobrovoľne, aj proste prirodzene sa uvoľňujú tie notárske úrady. Takže teraz bolo cez 30 miest vlastne voľných a sa obsadzovali. Okolo 17 miest bolo voľných, obsadzovali sa vlastne výberovým konaním a ani sa nedokázali obsadiť. A ten počet vlastne tých uchádzačov, ktorí sa hlásili, nebol enormný. Hej. A vlastne ani sme neobsadili všetky miesta. Takže napríklad ja chcem teraz prehodnotiť, či vôbec všetky tieto miesta sú potrebné. Súčasne je pravdou, že keď sa prehodnocuje ten počet tých notárskych úradov, tak do toho zapájame či už notárskú komoru, ale aj súdy. To znamená, pozeráme sa na počet prípadov a je dôležité, aby ten notársky úrad mal dostatok prípadov, aby vedel prežiť. To je iné ako advokát. Tam je dôležité, aby ten notársky úrad naozaj v rámci nejakého územia bol, aby tu bol vlastne verejný činiteľ, ktorý vykonávať tie služby, ktoré sú dôležité v rámci notárskej činnosti. Či už je to agenda dedičská, kde fakticky notár má určitú pozíciu sudcu v prvom kole, keď rozhoduje o dedičskom konaní. A rovnako ostatné činnosti, ktoré vykonáva notárske zápisnice, overovanie podpisov, to sú dôležité činnosti, ktoré je dôležité, že notár v rámci nejakého územia naozaj je a človek má k tomu prístup. Takže ja si myslím, že je dobrý takto nastavený stav. Čo sa týka exekútorov, my máme na Slovensku vyše 300 exekútorov, v Českej republike ich niečo okolo 150. To znamená, že myslím si, že je na mieste aj tu regulovať vlastne stav exekútorov, pretože tiež ide vlastne o to, aby ten exekútor bol spôsobilý prežiť v rámci toho počtu prípadov, ktoré má. Je dôležité, aby on naozaj sa venoval tej činnosti, pre ktorú má tú tú exekútorskú v úvodzovkách licenciu, takže myslím si, že toto je dobrá cesta. Čiže, aby to bolo jasné pre našich študentov, to znamená, kto chce, tak sa v zásade stále má šancu uplatniť sa. Ono to tak niekedy aj sa hovorí, že advokátov je naozaj veľa, ale tých dobrých je ešte stále málo. Takže je to aj taká motivácia pre vás všetkých, ktorí nás teraz počúvate alebo pozeráte, aby ste na sebe pracovali a tí dobrí sa stále majú, ako vidíte, a pani ministerka to potvrdila, šancu uplatniť sa aj napríklad v tom toľko ospevovanom notárskom stave. Čiže, áno? A ja len doplním, že aj v sudcovskom stave. Ako sudcovský stav nie je uzatvorený. A osobitne chcem povedať, že na odvolacích súdoch a vyšších súdoch, ja si myslím, že teraz je tak nastavený výber na tieto pozície, že aj advokát z praxou alebo prokurátor má prístup k tým výberovým konaniam. Ja som ich teraz, aj sme ich tak nastavili, aby to tam už nebolo na tejto úrovni o preskúšavaní nejakých testových znalostí, ale naozaj o praktických zručnostiach riešení konkrétneho prípadu a ukázal ten kandidát, že na to má a môže ísť rovno na odvolací súd. A ak sa bavíme o prvostupňovom súde, tak samozrejme tu ten výber je komplexnejší, ale je dôležité mať jednu z odborných skúšok, či je to justičná, notárska, aj advokátska, tie všetky skúšky tu sú na jednej rovine. Ja som rada, ak naozaj veľmi široko je záujem o tieto pozície. A vy ste sa ešte pýtali na tú 3-ročnú, 5-ročnú prax. Ja si myslím, že aj 3-ročná prax je dostatočná, ale zase asi to poznáte so študentmi. Niektorým nestačí ani 5 rokov štúdia. Pre niektorých je veľa aj 3 roky a sú veľmi schopní. Proste tak to je, hej. No, niekomu to je tak dané a pre nikoho nebude stačiť ani 5 rokov. No tak v rámci toho máme nejaký systém, kde sa má pomáhať vlastne advokát nakoniec tomu advokátskému koncipientovi, aby rástol. Takže vo veľkej miere je to naozaj rola advokáta, v akej miere sa stará o toho advokátskeho koncipienta, aby išiel ďalej. A bol pripravený. A ja si myslím, že v rámci tých 3 rokov je to dostatočný čas, aby pripravený bol. Myslím, že to sú slova, ktoré potešia všetkých našich študentov. Ja musím povedať, aj keď ste hovorili o tej justícii, naozaj je to pravda. Ja poznám sám advokátov, ktorí sa stali bez problémov sudcami.
Je ten systém asi nastavený správne a tá šanca je relatívne veľká dnes, možno že oveľa väčšia ako historicky tomu bolo v minulosti, aj vďaka tomu, že ten systém tej recyklácie sudcov, ale toho, že sudcovia v určitom veku povinne odchádzajú v úvodzovkách do dôchodku, sa ukázal ako správny, ako šanca pre množstvo mladých ľudí, aby sa teda do justície dostali a aby naozaj ten systém bol pre nich otvorený. Takže to si myslím, že to je naozaj veľmi dobré. Ja mám možno, že ešte jednu otázku k tej akademickej sfére. Vy ste stáli, ako sme na začiatku spomínali, pri zrode predmetu právna klinika pre komunity, ktorý mimochodom dnes vyučujeme aj my, napríklad na právnickej fakulte v Banskej Bystrici. Teda tá myšlienka sa rozšírila aj ďalej. Čom je podľa vás význam klinického vzdelávania? Sú študentské právne poradne vhodnou fakultatívnou alternatívou, kedy si povinnej praxe pre študentov a stáli tieto vaše skúsenosti aj za vznikom Centra právnej pomoci? By som oddelila si Centrum právnej pomoci od právnych kliník a hneď poviem aj prečo. Myslím si, že právna klinika ako taká nemá mať za cieľ sanovať v spoločnosti priestor nedostatku prístupu právnej služby pre ľudí, ktorí si nedokážu zaplatiť. To nemá byť úlohou právnej kliniky. To má byť úlohou Centra právnej pomoci. To je jeho rola. Rola právnej kliniky je pripraviť študentov dobre na prácu právnika, nech pracuje v akékoľvek oblasti, ale podľa mňa to, čo dáva právna klinika, je, že môže ho aj hodnotovo pomôcť v tých jednotlivých oblastiach, aj preto, že sa stretne s klientom, ktorý na to nemá. To je podľa mňa, vo veľkej miere sa vlastne práve takíto klienti obracajú potom na právne kliniky. A tam je veľmi dôležité, aby vlastne ten nedostatok znalostí, zručností, ktorú ten študent práva má, na druhej strane to vyvažuje svojimi pozitívnymi emóciami a energiou a oduševnením. A niekedy si viem predstaviť, že aj môže nájsť viac možno, ako by v takom prípade našiel. Možno niekedy aj skúsený advokát, lebo proste nemá možno toľko chuti, času, energie do niečo takého investovať. Takže viem si predstaviť, že aj tá kvalita sa môže veľmi líšiť. Samozrejme od toho, ako s akými zručnosťami, vedomostiami do toho ide študent. Ale toto je potom vlastne fakulta, už akokoľvek si zariadi ten dohľad na tou prácou toho študenta, aby tá kvalita proste bola dosahovaná. Že aby to nebolo na úkor tej právnej pomoci alebo tej právnej služby. Takže tu sa nedá určite to chápať tak, že robme právne kliniky, lebo nemáme prístup k právnej službe, ale robme právne kliniky, lebo chceme mať dobrých právnikov. Rozumejú, aký nástroj vlastne obrovský to právo je, akú hodnotu im dáva spoločnosť, že im dáva možnosť, aby sa vzdelali v oblasti práva, lebo je to obrovská hodnota. Asi nie je náhodou, že veľa politikov práve právnikov, lebo tie zručnosti, vedomosti, ktoré získavame na tej právnickej fakulte, nám istým spôsobom dávajú nejakú prestíž a nejakú výhodu. Proste je to tak. A rovnako podľa mňa, ako táto pridaná hodnota, tak hodnotovo, čo dáva vlastne študentom, sú kliniky na medicíne, tak si myslím, že podobne je tomu proste v rámci právnych kliník. Takže ja to vnímam veľmi vážne, hodnotovo a zručnostne. Prečo je dôležité, aby právne kliniky boli súčasťou vzdelávania na právnických fakultách? Osobitne, ak sa bavíme napríklad o klinikách azylovými, kde sa proste stretne študent s utečencami. Klinika pre komunity, neviem presne pre aké komunity to robíte, ale vlastne tými komunitami buď sú stredných škôl, kde aj ten jazyk, ako musí podávať ten oblasť toho práva, je, že musí byť zrozumiteľný pre študenta, tak keď tomu nerozumie študent práva, no tak to nevie vysvetliť ani ďalej. Takže to sú ďalšie veci, ktoré sa naučí proste ten študent práva aj ako komunikovať, ako potenciálne k budúcemu klientovi, ale fakticky aj možno budúcemu politikovi, keď komunikuje veci verejnosti, že tam mu tá klinika mu dáva veľmi veľa možností ako narast. Ale ja to vnímam veľmi dôležité hodnotovo, zručnostne, ako niečo, čo by bolo dobre prešiel taký študent. Každý. Takže pre mňa v tomto právna klinika a tie ostatné predmety, ktoré sú možno v niečom viac akademické, vnímam ich rovnocene, že sú dôležité pre študentov. Niekedy býva taký boj, že akademici a klinikári, že akademici vyžadujú, aj samozrejme aj sa vyžaduje fakulta, vyžaduje množstvo článkov a pedagogickej publikačnej činnosti, mimo pedagogickej publikačnú činnosť, čo v tej klinickej napríklad práci sa až tak nedá. A
U nás v tomto by som povedal, sme niekde na začiatku, ale ja som bola aj na takých konferenciách, kde boli vlastne v úvodzovkách klinikári a akademici z právnických fakult z Kanady a zo Spojených štátov amerických. A tam bolo cítiť neuveriteľný boj, ej, vlastne medzi týmito dvoma prúdmi. A ja si myslím, že proste sú obidva, sú vyvážené. Je dôležité, aby im dala fakulta rovnocenný priestor, čo je ťažké, hej. Nemusíme si hovoriť aj z finančného hľadiska, ako to celé zabezpečiť a urobiť. Na klinike môžete mať dvoch, troch študentov v zásade na vyučujúceho. Ako to urobiť v dnešnom systéme? Hej, no. A čo k tomu potom, čo to centrum právnej pomoci? Lebo ten spoločný styčný bod je pravdepodobne asi ten adresát. To znamená klient, ktorý v konečnom dôsledku nemá na to, aby si zaplatil advokátsku službu podľa svojho vlastného výberu. Áno, ale ten rozdiel tu je, že centrum právnej pomoci má za cieľ poskytovať právnu službu pre všetkých ľudí, ktorí si to nedokážu zabezpečiť. Je? To znamená, že tu vlastne je úlohou štátu, môžeme sa baviť o tom, či je to nastavené dobre alebo zle, ale štát nejak nastavil. Toto sú ľudia, ktorí sú sociálne príjmovo znevýhodnení a týmto má štát buď v plnosti preplácať alebo čiastočne preplácať. A okrem toho, že im preplatí službu, ktorú poskytuje advokát, tak sú tu aj právnici centra, ktorí ju aj poskytujú. Hej. To je vlastne to centrum, v tomto plní dve služby. Jedna je, že vyhodnocuje, či ten človek splňa na to kritérie, aby sa na tom podielal štát na tej úhrade právnej služby, ale vlastne je tam aj priestor, že samotné centrum v niektorých osobitne oblastiach priamo poskytuje tú právnu službu. Takže centrum je vlastne ten nástroj štátu, aby tá právna služba bola dostupná pre všetkých. Ale toto nie je úlohou fakulty. Úlohou fakulty je pripraviť študenta práva dobre na prácu právnika hodnotovo a zručnostne a vedomostne. Isté. A snažíme sa, aby to tak naozaj bolo. Poďme k tým aktuálnym výzvam, o ktorých sme teda začali hovoriť. Čo by sa malo zlepšiť, aby sme zefektívnili súdne konanie? Myslím, že všetci vieme, že práve dnes je táto téma veľmi aktuálna, keď našej justícii sa vyčítajú prieťahy v konaní, vysoká zavalenosť, respektíve vysoký nápad súdov. Máme ešte stále relatívne nové kódexy civilného sporu alebo sporového konania, aj nesporového konania, ktoré mali pôvodne tieto problémy vyriešiť. Je tým riešením tá vaša odpoveď na tieto výzvy, to znamená súdna mapa, v čom sú tie kľúčové riešenia? A prečo ich možno, že sprevádzajú také kontroverzné reakcie zo strany predstaviteľov justície? Súdna mapa je jeden z nástrojov. Ja netvrdím, že to je čarovný prútik, ale je to jeden z nástrojov, ako justíciu posunúť ďalej. A súdna mapa vlastne znamená, že po dôslednej analýze koľko prípadov chodí na súdy, v akých oblastiach práva, koľko tam máme sudcov, ako sa to dá zorganizovať lepšie, aby keď sa obratíte na súd s vašim podaním, tak ak to je rodinná vec, tak vám to robil sudca, ktorý robí len rodinné veci, ak je to trestná vec, tak to robil sudca, ktorý robí len trestné veci, ak je to obchodná vec, aby to bol sudca, ktorý robí len obchodné veci. A toto je cieľom tej reformy, ktorá súvisí s reorganizáciou súdov. Ono to vlastne ale súčasne znamená, že keďže neviete takúto úplne základnú špecializáciu, hej, ja tu nehovorím o špecializácii, že riešime citlivosť sudcov, keď riešia oblasť životného prostredia, že je životné prostredie iné na súži a pri mori. Hej, myslím, že mal takúto sofistikovanú debatu s ministrom spravodlivosti vo Francúzsku, že pozor na tú špecializáciu, aj to má nejaké hranice. A povedal mi tento príklad, ja mu hovorím, že pán minister, ale ja riešim len to, aby jeden sudca robil buď rodinnú agendu, alebo trestnú. Povedal, že OK, tak to je potom niečo iné. Hej. Že to je ako naozaj úplne, by som povedal, že úplne základná vec. A si myslím, že to poznáte, aj keď robíte v praxi, aj advokát, no proste nie je ten advokát dobrý na všetko. Sú menšie advokátske kancelárie, kde proste viete robiť všetko, keď to tak môžem povedať, ale samozrejme, že neviete ísť do hĺbky. Takže keď sa pozrieme na súdcu, keď sa už obrátite na súd, tak samozrejme, že chcete mať čo najskôr to rozhodnutie a dobré rozhodnutie. No tak to vám urobí iba ten, ktorý sa v tom dobre vyzná. A ja nehovorím, že súdca nie je spôsobilý v nejakom čase dobre rozhodnúť, aj keď robí raz trest a raz rodinu, ale trvá mu to samozrejme dlhšie. To preskakovanie z takýchto naozaj rozdielných oblastí práva, ktoré majú iné tzv. Hmotné právo, takže tie pravidlá, podľa ktorých sa rozhoduje a iný proces,
ako sa rozhoduje v tom celom, tak to sa nedá takto preskakovať. Hej? Akože tí sudcovia to zvládajú. Hej? Tak sú dobrí. Hej? Ale trvá im to tým pánom dlhšie. A samozrejme, že nemôžu ísť tak hlbšie do tej materie. Keď idú hlbšie, no tak im tá vec dlhšie trvá a tá iná čaká. Takže a toto je špecifické práve pre tie menšie súdy. Takže vlastne to, čo je, by som povedala, že kľúčová vec celej reformy je, že my spájame viaceré súdy do jedného väčšieho kolektívu. Vôbec to nie je o tom, že by sme hneď rušili budovy súdov. V tej prvej fáze vlastne my len spojíme elektronicky viaceré súdy spolu a elektronicky vytvoríme systém, ako tie podania, ktoré nám na tie súdy prichádzajú, sa budú rozdeľovať v tomto väčšom kolektíve. A tam vytvoríme priestor, čo na tom malom nebolo možné, že tam chodí tak málo podaní, že neviete ani dvoch sudcov dať na rodinnú agendu, niekedy ani na trestnú, no tak v tom väčšom kolektíve to už viete. Tam už tých podaní je viac a môžete vytvoriť tomu priestor, aby ten sudca robil len trestnú agendu alebo len rodinnú agendu a podobne. A samozrejme, že to tiež znamená v tých väčších kolektívoch, že máte väčší náhodný výber a je to samozrejme aj pretrhanie lokálnych väzieb a z tohto pohľadu aj je to veľmi dobrý nástroj na boj s korupciou. Ja tomu rozumiem, ale sú o tom presvedčení samotní sudcovia. My keď sme tu mali pána predsedu Najvyššieho súdu, pána doktora Šikutu, tak on hovorí, ono sa to tak možno, že ľahko hovorí mne, hej, možno sa to ľahko hovorí aj iným, ale ja si vtedy pamätám, on hovoril, že z jeho pohľadu, on prišiel z toho francúzskeho justičného prostredia zo Štrasburgu a im sa to tiež možno, že tak ľahšie hovorí, ale on hovoril, že či by nebolo skôr riešením nejaké personálne posilnenie súdov, aby teda sa mohli špecializovať, možno, že personálne posilnenie aj z pohľadu asistencie, teda vyšších súdnych úradníkov alebo súdnych asistentov. Viem, že to stojí úplne iné peniaze, ale možno, že len ideovo. Som rada, že si to spomenula aj tie peniaze. Ja vám poviem takto, ja mám v rozpočte peniaze do októbra. Do októbra, dobre počujete. Mala som ich tak aj minulý rok. Aj my to máme na vysokých školách. Aj minulý rok, no ja len, že proste máme jednu kasu, hej, a potom máme jedny dane. Takže proste ono sa to nedá nafúkovať. A potom sme aj v Európskej únii a máme tiež nejaké pravidla deficitu, teda koľko môžeme ísť na dlh. A je to veľmi prísne, ja si myslím, že to je dobré pre zdravé financie. Ja keď som prišla, prebrala som si rezort po ministrovi Gálovi, tak som nemala peniaze na chod justície, na chod väzni. Proste tu sme nemali peniaze na to, aby sme zaplatili energie, faktúry za komunikáciu a boli to problémy aj na súdoch. Ja som potrebovala tzv. Rozpočtové opatrenie, aby som doriešila vlastne takýto problém, keď som prišla. A rovnako to riešim každý rok. Takže nie som z toho v strese, keď vidím, že mám rozpočet iba na 3/4 roka, lebo viem, že počas toho roka znovu to prehodnotíme v rámci celého rozpočtu a ja znovu niečo dostanem, aby som to vedela zaplátať. A teraz v tomto celom mi povedzte, že a ja si vypýtam ešte na ďalšiu stovku vyšších súdnych úradníkov, ešte si vypýtam ďalšie milióny, aby som ich lepšie zaplatila, nebude ešte na viac sudcov. Tak poprvé, nemôžem dať viac sudcov na tie malé súdy, lebo by tam nemali čo robiť. Takže to je úplne vyhadzovanie financií. Aj tam je proste málo tých prípadov. Takže to, akože tadiaľ to naozaj cesta nie je. Nie je pravdou, že máme málo sudcov v systéme. To nie je pravda. Priemerne v rámci celého Slovenska tých prípadov, koľko máme, koľko prichádza na súdy. My sme to robili aj v porovnaní s inými krajinami, robili sme veľkú analýzu v 2017. Tých sudcov máme v zásade dosť v systéme. Keď sme sa pozerali aj na ten personál, ktorý pracuje pre sudcu, tiež nemôžeme povedať, že by sme nejak počtovo mali toto poddimenzované. Ak niečo je poddimenzované, tak je to ohodnocovanie personálu, ktorý pracuje pre sudcu. Tam naozaj je, toto je naozaj problém. Ja si na to pýtam finančné prostriedky každý rok. Je to čiastka okolo 5-6 miliónov a tie neviem dostať do systému. Hej. Takže keď mi niekto príde povedať, a ja som o tom už mala debatu s pánom predsedom Najvyššieho súdu, že jednoduché bolo dať tam viac zamestnancov, nech viac prácu. Ja som povedal, odkiaľ ich mám zobrať? Komu ich mám zobrať? Mám ich zobrať zo železníc, alebo zo školstva, alebo zo zdravotníctva? A viete to, ako... Takto sa nedá pozerať na riešenie, by som povedala, spoločenských problémov, ktoré treba zaplatiť do štátnej kasy. A súčasne platí, že v rámci analýzy, ktorú sme robili v tom 2017-2018 s Radou Európy, my sme vyhodnocovali, koľko vlastne financií nám ide na justíciu z rozpočtu na Slovensku v pomere k hrubému domácemu produktu a v iných krajinách. A prišli sme na to, že pomerne do. Takže ani tu nemám argument, že by som povedala, že na justíciu ide málo peňazí. Takže
V jednoduchosti treba si to lepšie zorganizovať. Napríklad, keby sme mali 30 súdov a nie 54, určite prevádzkové náklady boli nižšie. Ej, akože my sme tam napočítali napríklad, že týmto smerom ísť, tam vieme ušetriť, keby sa v plnosti zrealizovala reforma na okresnej a na krajskej úrovni skoro 30 miliónov. Vieme ušetriť, hej, ako nehovorím za prvý rok, ale postupne by sme vedeli ušetriť asi takúto čiastku. Čo by sme výrazne vedeli pomôcť tomu, že vedeli by sme dať na personál, vedeli by sme lepšie odmeniť ľudí a využili by sme k tomu tie prostriedky, ktoré v systéme máme. Hej. Reforma pôjde teraz s nejakými fázami, uvidíme, nakoľko budeme mať naozaj odvahu, ale to spájanie súdov nakoniec reálne do jedného miesta bude jednak dovršením tej celej reformy, ktorá bude znamenať aj nové finančné prostriedky pre to, čo justícia potrebuje. To je proste cesta. To znamená, de facto nejde o rušenie, ako ste aj sama hovorili, nejde o rušenie súdov ako takých, budovy im zostávajú, ide o inú organizáciu súdov alebo súdnictva. Áno, tak. Ale ak budeme mať raz odvahu aj k tomu, že tých budov bude menej, tak ušetríme peniaze, ktoré tá justícia potrebuje. OK. Mám ďalšiu otázku, ktorá bola tiež otázku, alebo ktorá je otázkou primárne na vás, keďže ste autorkou. V poslednom období dochádza, ja som to tak nazval, akýmsi takým legislatívnym reakciám, nazvime to na spoločenskú objednávku. To je implementácia rôznych noviel trestného zákona, alebo teda nových trestných činov do právneho poriadku. Typickým takýmto príkladom je nový trestný čin ohýbania práva. A moja otázka je, že či sa podľa vás dá očakávať stabilita takejto trestnoprávnej úpravy, prípadne naopak, tu mali byť takéto zmeny už dávno, už skôr. Ide podobne, ako máme napríklad v našom trestnom poriadku 6 trestných činov korupcie. Ide o rozšírenie takéhoto portfólia v prípade napríklad marenia spravodlivosti alebo zneužitia právomoci verejného činiteľa, ktoré v podstate doteraz postihovali aj tento trestný čin. No, nie úplne ho postihovali, preto sme zavedli samostatnú skutkovú podstatu tohto trestného činu. Treba povedať, že to nie je v žiadnom prípade prenasledovanie niekoho pre iný právny názor. Musí to byť zjavná svojvôľa. To znamená, že mimo rámca právnej normy niekto rozhodne. Môže tak rozhodnúť s konečnou platnosťou. Boli prípady, že súd sa rozhodol mimo akékoľvek možnej reálnej predstavy rámca právnej úpravy dedičského práva, a v podstate si vymyslel právnu úpravu, ktorá tu možno existovala za Uhorska. Bol takýto prípad. Hej, a môžeme sa baviť samozrejme o tom, do akej miery bol potom svojprávny a vedomý, ale keď nevykazoval žiadne známky nepričetnosti, no tak je to vážna vec. Takže toto je tá svojvôľa, aby sme jej dobre rozumeli. Určite to nie je to, že rozhodne inak súdca na prvom stupni a odvolací súdca to zruší. Však máme v rámci aplikovania právnych noriem naozaj priestor na niekedy na rôzne právne výsledky, ale musí to byť zrozumiteľné a musí to byť logické. Takže pre takéto úlety, pre ktorých nie je naozaj žiadna logická argumentácia, tak na to je tento trestný čin. A keď sa bavíme o tej spoločenskej objednávke, nakoniec je to možno veľmi aktuálne. Ja som teraz dávala do legislatívneho procesu veľkú novelu trestného zákona. Sú tam nové trestné činy. Jeden z nich je tak veľmi široko diskutovaný a súvisí so šírením nepravdivých informácií, ktoré môžu mať taký vážny dosah, že zasahujú vlastne do kľúčového rozhodovania ľudí o otázkach, ktoré súvisia s ich životom a zdravím. A tam napríklad vnímam, že sú vlastne všetky tie videá a šírenie informácií o tom, že vakcinácia je čipovanie. Sú ľudia, ktorí tomu uveria a môže ich toto naozaj vážne odradiť od toho, že by sa chránili a niektorí aj zomreli vlastne preto, že neboli zaočkovaní. Hej? A to nie, že niektorí, ale tisíc. Takže tu sa teraz bavíme o tom, že aký vlastne následok má nejaké konanie, ktoré považujeme za nesprávne. A keď máme spoločenskú dohodu, že je to také vážne konanie v rozpore so zákonom, že je na mieste, aby bolo trestané až na úrovni trestných činov a trestných sankcií, tak sa nám to dostane do trestného zákona. Takže keď sa pýtate, že či je spoločenská objednávka na mieste, no zaiste je na mieste,
aby sme prehodnocovali trestné činy, ktoré máme. Možno niektoré vypúšťali zo systému, niektoré doplňali, niektoré sprísňovali, niektoré zmierňovali. A či to robí zákonodárca a minister spravodlivosti dobre, no tak na to je tu celý legislatívny proces, aby v rámci neho dostal spätnú väzbu, či je to dobre nastavené. Ale mala by byť určite na trestnom zákone široká spoločenská dohoda. Ja sa na to pýtam preto, že či v podstate týmto sa ako keby tak vystihujú tie medzery v zákone alebo medzery v práve, ktoré nám teda prakticky život odhalí. Alebo jednoducho sú to trestné činy, ktoré aj doteraz by sme vedeli možno, že pokryť inými skutkovými podstatami trestných činov, ale je vhodnejšie ich aj priamo pomenovať. Možno aj kvôli tomu tá otázka, lebo keď sa v roku 2005 rekodifikovalo trestné právo, tak jedným z tých dôvodov bolo, že mali sme dovtedy podľa vtedajších údajov príliš veľa novelizácií, tých príliš veľa novelizácií od roku 1960 bolo zhruba 50. No a teraz od roku 2005 až do roku 2021 ich máme v konečnom dôsledku možno, že ešte viac. Takže či toto dáva v podstate takú záruku stability tej právnej úpravy, alebo možno, ako ste teraz spomínali, hovoríte o veľkej novele, či by možno nebola na mieste opäť rekodifikácia, veď to nie je nič zlé. Nie, ja si nemyslím, že je potrebné ísť až do rekodifikácie. A ak sa bavíme o tom počte noviel, tak treba tiež povedať, že sme v novom európskom priestore a v rámci neho množstvo noviel súvisí so transpozíciou európskych smerníc, ktoré sa týkajú aj trestného práva. Takže veľa noviel súviselo práve s tým, že sme sa zjednocovali na skutkových podstatách vybraných trestných činov, ktoré sme chceli spoločne postihovať a považovali sme ich za tak závažné, že chceli sme v nich mať spoločný konsenzus v rámci európskeho priestoru, že sú postihované primerane prísne a aj obsahovo. Takže s tým súviselo veľa noviel a s tým súvisí náš život v Európskej únii. Áno, aj takáto samozrejme legislatívna práca. Takže nič, ja skončím iba pri tom, že spoločenská objednávka v zásade nie je nič zlé, naopak. Vlastne je veľmi pozitívne reagovať na potreby spoločnosti. Nemalo by to byť samozrejme populistické, osobitne nie, ak sa bavíme o trestnom práve, ktoré malo nastúpiť vlastne ako konečná pri rozhodovaní spoločnosti, že ide postihovať nejaké konanie ako protiprávne, tak máme predtým mäkšie varianty, aj priestupkové, správne delikty. Otázka je tiež, či to má postihovať vlastne vôbec verejné právo, či si to nevyrieši súkromný sektor. Takže týmto celým prehodnotením by tá spoločnosť mala prísť a keď príde k tomu, toto je tak závažné, aby to bolo postihované ako trestný čin, tak je na mieste, aby sa to dostalo do trestného zákona. A či som to ja navrhla správne, no tak určite dostanem v rámci toho spätnú väzbu v rámci verejného priestoru. Ale určite objektívne je na mieste povedať aj to, že veď my to učíme už v prvom ročníku, že formálne pramene, teda tie výsledky legislatívnej činnosti sú v konečnom dôsledku rezultátom materiálnych prameňov práva a to sú podmienky života spoločnosti, teda de facto nejaká spoločenská objednávka. OK, ja ešte pri tej spoločenskej objednávke zostanem. Ja som minulé, alebo v poslednom období mnohých právnikov, ale napríklad aj politických zoskupení, počul, že sa tak skloňuje zmena legislatívy v oblasti volebného systému, konkrétne zmena jedného volebného obvodu na viacero volebných obvodov korešpondujúcich s krajmi, prípadne s okresmi. V čom tkvie podľa vás práve takáto spoločenská objednávka, ak sa po spoločenskej objednávke dá hovoriť, a bola by prípadná takáto zmena podľa vás dobrou zmenou pre volebný systém v Slovenskej republike? To sme sa vlastne trošku presunuli do ústavného práva. A ja som podporovateľ myšlienky... To ste povedali, že vás bavilo. Áno. Ja som podporovateľ myšlienky dvoch komôr. A myslím si, že tá jedna komora by určite mala byť založená viac na reprezentatívnom princípe, ktorý spočíva aj s nejakým vzťahom k územiu, k regiónu v rámci danej krajiny. A tu sa môžeme asi v zásade rozprávať možno o troch regiónoch. Východ, západ, sever, juh. Vlastne dnes je možné, že dostanete v úvodzovkách politickú elitu do parlamentu len z Bratislavy.
Aj to nie je nejak vylúčené. Je to správne? Nemyslím si, že to je správne. A preto si myslím, že asi tá dobrá cesta by bola rozprávať sa o dvoch komorách. Nemusí to hneď znamenať raz toľko navýšenie reprezentantov v parlamente. Dá sa to prehodnotiť. Nemusí byť 150, môže byť 100 plus 50. Takže si myslím, že by to veľmi pomohlo aj stabilite právneho systému, aj politickej kultúre. A myslím si, že tieto úvahy je dobré mať v rámci verejného aj politického diskurzu. Ďakujem pekne. Ja mám, myslím, že tá diskusia nikdy nemôže minimálne uškodiť. Ja mám ešte dve také otázky a potom dáme priestor aj našim divákom a poslucháčom. Tá prvá otázka, ono sú to obidve otázky, ktoré sa týkajú možno že takej tej aktuálnej agendy. Tá prvá otázka je taká otázka na porovnanie možno že zdanlivo neporovnateľného. Ide o výšku trestu pre obžalovaných z dvoch rôznorodých trestných činov. Na jednej strane spolupracujúci obvinení, tzv. Kajúcnici, ktorí sa priznali k obzvlášť závažným zločinom, napríklad korupcie, v rámci dohody o vine a treste skončia s podmienkou. Na druhej strane, a to bolo tiež v poslednom období pomerne silne medializované, 26-ročný Slovák za držanie marihuany dostal 12,5 roka. Dokonca, ak si to porovnáme s trestom, minule sme tu mali pani sudkyňu Zálesku, ak si to porovnáme s trestom pre Zoltána Andruskova, ktorý bol odsúdený v prípade Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, ten bol 15 rokov. Ide o taký dosť zjavný nepomer. Samotný trest je určite výhradnou vecou súdu a ja to ani nemienim komentovať, ale ide mi o to, že ako sú nastavené tie mantinely, to je vecou legislatívy. Je podľa vás v tomto smere prípadnou novelizáciou dosiahnuť určitú vyváženosť? Je to dobré alebo je to nutné? Ja si myslím, že to je potrebné urobiť, osobitne aj pri tých drogových trestných činoch. Ja si myslím, že dá sa povedať, že je tu nepretržitá debata a aj spoločenská objednávka, byť citlivý na osobitne na užívateľov a dealerov drog a mať v tom jasné mantinely aj v rámci právnej úpravy. Bohužiaľ, tu v rámci tejto debaty osobitne je veľký rozdiel, ako tá debata prebieha v odborných kruhoch a ako u laickej verejnosti. A je mi veľmi ľúto osobitne pri tejto téme, že sa zneužíva táto téma populisticky, politicky, na úkor aj základných hodnôt, ktoré sú dôležité pre trestné právo. A tam sa bavíme samozrejme o vyváženosti, vážnosti protiprávneho konania, kde akoby to, čo ja si myslím, že je jasné, sme si to nevedeli za tým naozaj poriadne stáť a aj preto verejnosťou obhájiť zmenu právnej úpravy, ktorá s tým súvisí. No, je pravda, že ale teraz máme veľkú novelu trestného zákona. Myslím si, že s veľkou odvahou sme opätovne predložili riešenie, ktoré ja si myslím, že je správne. A nie len pre drogové trestné činy, ale aj pre iné oblasti v rámci trestného práva, keď sa bavíme o skutkových podstatách trestných činov. Že sme sa snažili pozrieť na celú tú šírku trestných činov, ktoré máme. A pri niektorých sme to pritvrdili, niekde sme boli miernejší. Súčasne sme sa pozreli na tú materiálnu hranicu, ktorá je kľúčová pre materiálne trestné činy, kde v tom roku 2005, teda odkedy máme tento text právnej úpravy platný, on bol účinný teda od 1. januára 2006, ale teda je to z roku 2005 právna úprava, tak sa stanovila hranica niečo vyše 260 na malá škoda a od tej sa potom odvíjajú tie ďalšie hranice a sú kľúčové vlastne pre určenie daného skutku, či je alebo či nie trestným činom, ak sa bavíme o materiálnych, tie, ktoré súvisia s materiálnymi škodami, trestnými činmi, tak tu sme vlastne tých 260 posunuli na 500 a takto sme vlastne poposúvali ďalej tie hranice. Aj sme vytvorili mimoriadne veľký rozsah škody nad 1 000 000 eur, čo vlastne teraz sme končili niekde na 100 000 a
už tie škody, ktoré dnes máme úplne niekde inde, ako keby boli v nedohľadne, hej, vo vesmíre. Takže snažili sme sa na to pozrieť, kde sme teraz po tých 16 rokoch, odkedy bola táto právna úprava prijatá, a prehodnotili sme to. A s tým cieľom presne to bolo, pozrieť sa na tie sankcie, aby boli vyvážené. A aj v rámci tej protiprávnosti konania, ktorú cítime, a ako spoločnosť, hej, to by určite malo byť o tom, ako to cíti minister spravodlivosti, a mal by urobiť všetko preto, aby tá právna úprava reflektovala nejaký spoločenský konsenzus, hej, ktorý tu je v rámci toho protiprávneho konania, ktoré má byť trestané na úrovni trestného zákona. No, tak aktivita ministerstva spravodlivosti v tomto smere je naozaj veľmi vysoká. Musím povedať, že asi v poslednom období sme ani nemali toľko možností sledovať toľko návrhov o novelizácie v rôznych smeroch, hej, či je to teda naozaj justícia alebo trestné právo ako také. Keď hovoríte o tom konsenze, tak sa dotknem toho vlastne, alebo spoločenskom konsenze v takej jednej pomerne háklivej a náročnej otázke na záver, a to je tá otázka povinného očkovania, ktorá asi teraz stojí pred nami všetkými v tom nasledujúcom období, a určite je dobré o tom rozprávať. Už keď sa to začalo, tak v médiách boli prezentované okamžité reakcie ústavných právnikov. Jeden hovoril, že je to úplne v poriadku, ak je to pre určitú skupinu, napríklad pre seniorov. Druhý hovoril, že je to úplne v poriadku pre celé obyvateľstvo. A tretí povedal, že je to absolútne nekonformné s ústavou. Ja musím povedať, že niekedy z toho človek mal pocit, že sa vyjadruje skôr taká ich osobná hodnotová orientácia, ako možno, že naozaj profesionálny názor, alebo minimálne ten človek, ten bežný laik z toho mohol byť zmetený. Mňa zaujíma, či podľa vás by sa k týmto otázkam nemal vyjadrovať výhradne ústavný súd, a prípadne teda, akým spôsobom bude legislatíva v tomto smere postupovať ďalej. Ja viem, je to náročná otázka. Nie, je to absolútne aktuálna otázka. No, u nás máme nastavený systém tak, že vy sa neviete obrátiť na ústavný súd s právnou úpravou, ktorú pripravujete. Aj to sme, môžeme ísť raz do porovnávacieho štátneho práva. Takýto priestor je vo Francúzsku pri štátnej rade. My tu takýto priestor nemáme. Takže úplne na mieste, že prebieha verejný diskurs, a podľa mňa je to veľmi dobré, aj o tejto ústavnoprávnej otázke. A nakoniec, keď sa prijímajú rozhodnutia na ústavnom súde, tak nedá sa povedať, že by to bolo vždy jednoliaté. A ja som rada, že aj v našom právnom priestore už to platí nielen na ústavnom súde, ale aj na občianskom. Aj v občianskom prípade robia to občianskí sudcovia, trestní sudcovia, že môžu priložiť svoje rozhodnutie aj s odôvodnením, že nesúhlasia s väčšinou. A je to absolútne v poriadku. A je to veľmi dobré v rámci vývoja právnej vedy a hľadania toho zmyslu, nakoniec tých ustanovení, ktoré v práve máme. Takže tento verejný diskus je absolútne v poriadku, je legitímny, je dobré, že ho máme. A vy sa ma môžete opýtať na môj právny názor. Ako tejto téme. A rovnako, keď sa bavíme o opatreniach, no, ktoré súvisia s pandémiou, nakoniec generálny prokurátor mal iný názor, ako mala vláda, ako tie opatrenia majú mať právny základ, či stačia tie vyhlášky Úradu verejného zdravotníctva, že sú publikované na stránke vlády. My sme prezentovali, že áno, on si myslel, že nie, a ústavný súd teraz povedal, že áno. Hej? Takže to je... Môžem vás prerušiť? Prepáčte, ja sa ospravedlňujem, lebo tuto ma napadla taká reakcia. My sme tu mali generálneho prokurátora, bolo to, myslím, že on to podal v marci, a my sme ho mali v tejto relácii v apríli, máji, a ja som sa ho na to presne pýtal. A on vtedy hovoril, že on nie je a priori proti tým vyhláškám, ale on to berie, že ako keby tým, že podá to podanie na ústavný súd, tak začína diskusiu, ktorá je oprávnená, diskusiu, ktorou zastupuje aj určitú časť spoločnosti, ktorá sa na to jednoducho pýta. Je to podľa vás, a to znie ako dobrý argument, je to podľa vás tak, mala by sa takýmto spôsobom začínať diskusia, lebo ja si myslím, že na to ste aj ako predstavitelia vlády alebo predstavitelia ústredných orgánov štátnej správy možno, že aj celkom dobre oprávnení. No, ja si myslím, že takto diskusia by v zásade mala byť v rámci legislatívneho procesu, kde si to vyštrngáme
A ak napriek tomu výsledku sa niekto, kto je oprávnený podať vec na ústavný súd, ako napríklad generálny prokurátor, nie je stotožnený s tým výsledkom, tak si to na ten ústavný súd podá. Že ten priestor tu je aj pre skupinu poslancov a tak ďalej, podľa toho, aká vec ide a aká ide na ústavný súd. Ale nemyslím si, že konanie na ústavnom súde by malo byť preto, aby sme mali verejnú diskusiu. To teda, ak to takto bolo prezentované, tak s tým sa teda ja určite nestotožňujem. Subjekt, ktorý je oprávnený podávať takýto návrh, mal by to robiť vtedy, kedy je plne presvedčený, že je tu konflikt s ústavou a musí to spraviť. Malo by toto byť tým dôvodom, prečo to urobí. A verejne diskutovať môžeme samozrejme aj bez toho, aby sme podávali návrhy na ústavný súd. Takže ak mám za to, že je to v rozpore s ústavou, tak samozrejme ten priestor pre tie legitimované subjekty je podať takýto návrh a v rámci neho viesť celý proces obhajoby, veď my sme si to tu vzájomne vymieniali, ministerstvo spravodlivosti reprezentovalo vládu, takže my sme z našej strany dávali k tomu argumentáciu a obhajili sme to. A ja si viem predstaviť samozrejme aj iný spôsob formy týchto opatrení, ale aj toto bolo podľa mňa jedno z riešení, ktoré je v súlade s ústavou. A to asi aj pri tom očkovaní asi si treba povedať je, že máme nejaký rámec, ktorý vám dáva ústava a vy v rámci neho ako politik a ako verejný činiteľ môžete robiť rozhodnutia. A ten priestor je pomerne široký. A súčasne platí, že nie každé rozhodnutie politické je dobré. A nie každé rozhodnutie politické, ktoré nie je dobré, je protiústavné. A v tomto si asi to treba trochu upratať, že môžem mať názor, že niečo by som chcela inak, ale ak chcem do toho zapojiť ústavný súd, tak malo by to byť v takej šírke zlé, že je to až v rozpore s ústavou. Znamená, že istým spôsobom, keď to tak mám prehnať, Národná rada, vláda môže robiť zlé rozhodnutia, ktoré sú v súlade s ústavou. Teda nehovorím, že ich má robiť, ale ten priestor na to tu je. A ten, kto im to má zrátať, je volič. A nie ústavný súd. Takže na ústavný súd by mali ísť tie veci, ktoré sú o rozpore s ústavou, základnými právami, princípmi, ktoré tá ústava chráni. Takže tento kôž je pomerne veľký. A keď sa vrátime teraz k tej téme povinné očkovanie, tak tu je veľký priestor na diskusiu, čo je správne. Aj s ohľadom na to napätie, ktoré máme v spoločnosti. Tu je napätie obrovské, ktoré tu vzniklo medzi zaočkovanými, nezaočkovanými a strachom v súvislosti s vakcináciou a s dezinformáciami, ktoré naozaj sú na obsahovo, ktoré sa týkajú, že je v tom čip, vláda nás ide cez tie čipy riadiť, je v tom HIV vírus, a ten teraz ideme vlastne, chceme pozabíjať všetkých ľudí cez tú vakcináciu. Hej, toto sa šíri medzi ľuďmi. Ľudia s tým nejak pracujú a na základe toho robia rozhodnutie, ktoré sú kľúčové a ktoré ich môžu aj zabiť. Hej, že sa nezaočkujú, patria k tým politickej skupine. A takže s tým súvisí napríklad aj ten trestný čin, ktorý ja si myslím, že je správny, že ľudia majú dostávať pravdivé informácie, nech už sa rozhodnú akokoľvek, to je jedna vec. Hej. A potom druhá téma je, že či vlastne nie na mieste sa rozprávajú nejaké povinnosti, ak to zaočkovanie napríklad sa nerealizuje v rámci tej spoločnosti, tak či tým neublížené celej spoločnosti. Veď povinné očkovanie na vybrané ochorenia tu máme preto, lebo tým chránime zdravie celej spoločnosti. Chceme byť ako spoločnosť zdraví. A sú ľudia, ktorí sa nemôžu zaočkovať. To znamená, oni sa nemôžu a kým nebude tá kolektívna imunita, tak ich vlastne nemáme, absolútne nedávame šancu prežiť, hej, z tohto pohľadu. Takže sme niekde na križovatke, kde bohužiaľ sa stalo, že je tu množstvo nepravdivých informácií, ktoré ľudí ovplyvnili pri kľúčovom rozhodnutí. Na druhej strane tá ekonomika, ktorá samozrejme reaguje na stav spoločnosti, že sme ju museli zatvoriť niekoľkokrát, tak je z toho vyčerpaná. A s tým súvisia aj verejné zdroje, aj pokrývanie základných funkcií štátu. Ja nehovorím, že sme niekde na kritickej úrovni, ale ten štát to stojí milióny. Hej. Tu sa teraz bavíme momentálne o návrhu v parlamente, že ideme dať 500 miliónov na to, aby sme ľudí motivovali k očkovaniu. A teraz bez toho, aby som to ja rozoberala, či je to správne, nesprávne,
mne sa to nepáči, ja nepovažujem túto cestu za správnu, ale len chcem povedať, že vlastne naozaj tá otázka toho očkovania a ochrany zdravia súvisí aj s tou životaschopnosťou celej spoločnosti. A toto celé si treba zobrať do úvahy. Takže ja si myslím, že ústavný rámec pre rozhodovanie o povinnom očkovaní je veľmi široký, keď sa sem vráti. Myslím si, že je veľmi široký. A ktoré rozhodnutie je správne momentálne pre spoločnosť, že či je dobre vôbec zaviesť to povinné očkovanie, čo to spôsobí spoločnosti, aké ďalšie pnutie, alebo naopak pre ľudí, ktorí sú nerozhodní, tak to, že je to povinnosť bez ohľadu na to, aká bude vysoká sankcia, aj keď bola bar symbolická, tak je to pre nich pnutie, urobím to, lebo to chce štát. Aj tu si treba uvedomiť, že my ako spoločnosť máme za sebou nejakú históriu a bohužiaľ tá história vo veľkej miere je o tom, že ľudia boli zvyknutí dostávať povinnosti. Na základe tých povinností robiť rozhodnutia. Sú krajiny, ktoré ani to povinné očkovanie, ktoré máme ako povinné, nemajú ako povinné a sú lepšie zaočkovaní ako my. Takže tu sa teraz rozprávať vlastne o tom, či je to správne alebo nie je to správne, je úplne na mieste. A úprimne som presvedčená, že ten ústavnoprávny rozum je široký. Ja si myslím, že tu sa dá ústavnoprávne rozprávať o tom, že je to od 12 plus po celú dĺžku života. Aj? Že podľa mňa ten ústavný priestor, ja sa domnívam, že je takýto široký. A teraz, čo je správne politicky, či to zamerať na zamestnancov na začiatku, ktorí pracujú pre zdravotníctvo, pre sociálne služby, pre obranu, prípadne učiteľov, prípadne či naozaj to stanoviť osobitne pre nejakú vekovú skupinu ľudí, kde to musíme naozaj vedieť veľmi dobre obhájiť, že vieme tú hranicu spraviť. Takže ja úplne rozumiem tým ústavným právnikom, ktorí hovoria, je veľmi ťažké stanoviť vekovú hranicu. Koľko? 60 a už nie 59? Koľko máme ľudí, ktorí zomreli tak alebo tak? Takže tu musíme mať veľmi dobré údaje, aby sme vedeli prípadne tú vekovú hranicu spraviť. Je to veľmi ťažké. Takže ústavnoprávne si napríklad viem predstaviť, že stanoviť to povinné očkovanie od 12 plus je jednoduchšie, ako stanoviť hranicu 60. Ale aká hranica sa spraví, si myslím, že je to skôr nie o ústavnoprávnom rozmere, ale o politickom. Ja mám k tomu, ďakujem pekne, ja mám k tomu také dve poznámky, ak môžem. Keď sme hovorili o tej pol miliarde, ja to samozrejme nebudem hodnotiť, to mi nepatrí, či je to správne alebo nie, ale napadlo ma, teraz keď sa hovorí veľmi často o tých monoklálnych protilátkach, jedna dávka stojí zhruba okolo tých 2000 eur, ak by sme zhruba každý deň podali 1000 dávok, hej, to sú 2 milióny eur denne, 1000 dávok, toľko ľudí, možno, že sa denne ani do tej nemocnice nedostane, ale ak by sme ich teda dali, tak to máme za pol miliardy 250 dní. Celú tú sezónu, v podstate zaplatenú pre ľudí, ktorí by sa mohli takýmto spôsobom liečiť. Čo sa týka toho, to ma len teda napadlo na... Do toho vám trošku skočím, to nie je také jednoduché, to sa podáva, pokiaľ ja viem, vnútrožilovo a je to liek. Takže teraz neviem, či to chcete dať všetkým prevenčne, lebo už sú aj lieky, ktoré my sme schvaľovali aj na vláde do distribúcie voľnej, ktoré sú v tabletkovej forme a na liečenie COVID-19. A to je liečivo. To znamená, že si myslím, že to asi nie... Teraz sa nebavíme o tom, že všetci neho pre istotu jedia, ak sú na... Hej, že takto sa nedá asi s tým narávať. Ja som chcel len ten rámec finančný vymedziť, že jednoducho akože existuje finančný rámec na to, aby sme možno, že takéto nejaké rozhodnutia mohli urobiť. Ja to hovorím len preto, lebo tá debata o tom povinnom očkovaní určite príde aj k tomuto. A ešte jedna otázka, ktorá tam bude veľmi dôležitá, ktorá ma zaujala možno, že po príklade z Českej republiky, ktorú oni už majú vyriešenú, lebo my máme ten ústavnoprávny rámec široký, ako vy hovoríte, podporený dokonca aj tým rozhodnutím Ústavného súdu z roku 2014. o povinnom očkovaní, kde ústavný súd povedal, že je to v poriadku, len tam treba možno ešte vyriešiť jednu vec a to je to, že vtedy sa, myslím, že nejednalo o vakcíny schválené na dočasné použitie a tým pádom bola vyriešená aj otázka prípadnej náhrady škody. A v Čechách myslím, že štát povedal, že ak teda vznikne nejaká škoda alebo nejaká újma takouto vakcínou alebo takýmto spôsobom vakcinovania, tak jednoducho ten štát ju asi pravdepodobne bude musieť nejako uhradiť. A opäť sa dostávame k tomu finančnému rámcu, hej, ktorý možno, že je vhodnejšie tie peniaze nasmerovať aj tu.
Áno, akože, ale presne o tom sa rozprávame, že to sú vážne rozhodnutia, osobitne pri takejto obrovskej čiastke. Takže áno, ja nemám zhodu v tomto politicku, dajme bokom ústavnoprávnu, nemám v tom politickú zhodu, že toto je správne využitie 500 miliárd. Osobitne, ak sa bavíme o tom, že vlastne tu už veľká časť tejto skupiny ľudí je zaočkovaná. To znamená, že oni si rovno vyberú, ja to doprajem každému, ale vlastne, že tá motivácia je potom iba pre časť tej skupiny, pre ktorej to nemôžeme len tej dať, lebo to už bolo neústavné. Takže my vlastne potrebujeme odmeniť aj tých, ktorí vôbec tú odmenu nepotrebovali. Aby sme mohli teda odmeniť aj tých, čo sa nezaočkovali a je otázne, či sa zaočkujú. No, ale dajme bokom, ja som presvedčená, že tie peniaze sa majú minúť inde a inak. Či už ich do zdravotníctva, na personál. Vieme, že máme veľa plúcnych ventilácií, nemáme dostatok personálu, ktorý by bol schopný ich viac obslúžiť, pretože je to zložité, to musia byť anesteziológovia. Vieme, že máme nedostatok zdravotných sestier, potrebujeme ich lepšie zaplatiť. Takže jednoznačne ja som presvedčená, že takéto finančné čiastky, o nich treba rozhodovať inak. A keď hovoríte o tom, čo sú aké spojené náklady so samotným covidom. Áno. Inak by som o tom rozhodol. Dobre. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani ministerka, za skvelý rozhovor. Ja som si ho naozaj, musím povedať, že veľmi užil. No a teraz dáme priestor aj našim poslucháčom, ak ešte teda máte pár minút čas. Kto by mal chuť opýtať sa niečo k pani ministerky v nadväznosti na tie aktuálne témy alebo čokoľvek iné, tak ste samozrejme srdečne vítaní. Môžete ešte raz vašu otázku položiť ideálne naživo prostredníctvom prihlásenia sa, prípadne chatom. Takže nech sa páči, už máme aj prvú otázku, pán kolega Benjamin Lachman, nech sa páči. Dobrý deň, ja by som sa chcel opýtať, čo sa týka nového trestného činu, toho šírenia nepravdy, že akým štýlom vlastne chcete tým kvázi delikventom dokázať, že je to nepravda. Lebo keď on to napríklad prečíta, dajme tomu na nejakom médiu, hej, ako je Kultúrblog, a teraz to bude písať, dajme tomu v komentároch na Facebooku a tvrdiť to, a vlastne dokážete mu, že áno, je to nepravda, ale on bude tvrdiť, že no ja som si myslel, že to pravda je, ja som nevedome šíril túto nepravdivú informáciu. No, keď sa pozriete na to, na ten trestný čin, tak ono to nie je len, že šírenie nepravdivej informácie. Takže vlastne aj to, akým spôsobom sa to šíri, v akej forme, kto to šíri, tak s ohľadom na to je posudzované, či vôbec sa jedná o trestný čin. Takže ten trestný čin je zameraný, ak to šíri Kultúrblog, tak by som povedal, že toto je vlastne ten potenciálny páchateľ, ktorý by ktorý vytvoril, vyrobil tú informáciu a šíri ju ďalej. A tu nemôže byť debata o tom, že či je to, čierne alebo biele. Toto musí byť jednoznačné, že proste toto je problém a je to čierne. Tu neexistuje nejaká šedá zóna. Takže o tej nepravde informácií nemôžu byť debaty, či sú také alebo onaké. A rovnako pri trestnom práve platí, že vy sa vždy pozeráte na subjekt ako páchateľa, či ten si uvedomoval alebo neuvedomoval, že tá informácia je nepravdivá. Takže to je už tzv. Subjektívna stránka trestného činu a jednoznačne musí byť zrejme, že ten subjekt to vedel a šíril to ako nepravdivú informáciu. Ďakujeme pekne za otázku aj za odpoveď. Máme tu ďalšiu otázku, pán kolega Dan Sobinovský, nech sa páči, môžete položiť otázku. Dobrý deň, ja by som chcel opýtať, ako hodnotíte vyjadrenia vášho už stranického kolegu Alojza Baraníka smerom ku pánovi Žilinkovi a hlavne, či sa neinšpiroval pred rokom 89, kde politici, ak sa im nepáčil nejaké rozsudok alebo rozhodnutie, tak sa snažili buď niekoho zbaviť funkcie, alebo zrobiť z neho iba štátistu. Ďakujem za odpoveď. Tak rozumiem, že asi sa viac venujete výrokom pána poslanca Baraníka smerom k osobe generálneho prokurátora Maroša Žilinku. Boli tu viaceré rozhodnutia od generálneho prokurátora, ktoré boli predmetom verejnej diskusie. A niekto ich vníma viac, niekto iný menej citlivo.
Ja myslím si, že je zrejme z mojich vyjadrení, že ja ten priestor generálnemu prokurátorovi prenechávam pomerne široký, i keď mám rozdielný právny názor na niektoré jeho rozhodnutia. Osobitne aj k tomu ustanoveniu paragrafu 363 trestného poriadku, kde si nemyslím, že v takej miere je dobré, aby generálny prokurátor využíval svoju právomoc. A pri niektorých rozhodnutiach sú tu otázniky. Je otázne, v akej miere maximálne využíva priestor, aby tieto otázniky vysvetlil a odstránil. A v tomto verejne činitelia môžu mať, by som povedala, inú mieru citlivosti a používajú inú mieru kritiky a komentovania iných verejných činiteľov. A v tom si myslím, že v rámci verejnej politiky je to v poriadku. Pán Baraník je poslanec, ten mu dáva tento priestor tiež širší. Ja ako ministerka spravodlivosti si myslím, že by som mala byť citlivejšia aj vo svojich výrokoch, aj smerom k prokuratúre, lebo sú to orgány činné v trestnom konaní. Takže ja tu mám zase trošku inú pozíciu. Ja si myslím, že z tohto pohľadu, že v rámci verejného diskurzu je to legitímne mať aj takéto kritické názory. Ďakujem pekne. Máme tu otázky v čete. Chcela by som sa opýtať na váš názor na navrhovanú novelu vysokoškolského zákona a na iniciatívu Vymazaný rodič a poukazovanie na korupciu sudcov v prípadoch súvisiacich s touto iniciatívou. Ďakujem za odpoveď. No, to je veľmi široké. V rámci vysokoškolského zákona to asi poviem v jednej vete, že ja mám dôveru v ministra školstva. A myslím si, že osoba Vlastne, keďže som nominantkou tej istej strany, Slobody a Solidarity, to treba priznať. Takže nemusíte ma v tom vnímať úplne nestranne, nezaujato, ale áno, mám v neho dôveru, že kroky, ktoré robí smerom k reforme, ktorá sa týka aj vysokých škôl, je správna. Čo sa týka iniciatívy tzv. Vymazaných rodičov, to súvisí to s rodinoprávnymi spormi, osobitne tými, ktoré naozaj trvajú dlhšie a sú to jednoznačne rodičia, ktorí v tých rodinných sporoch sú na tej strane, ktorá má menší, respektíve žiadny kontakt s deťmi. A teraz v každom tom konkrétnom prípade, prečo k tomu tak došlo, to sa nedá takto paušálne povedať. Súčasne platí, že nie je dobré pre žiadny spor, aby trval dlho, osobitne v týchto rodinných veciach. A ak ten spor dlho trvá, tak naozaj ten vzťah k tomu jednému rodičovi, ak je to práve ten, ktorý vlastne tým dlhým konaním trpí, lebo nemá kontakt s dieťaťom, tak môže byť vlastne zničujúci, devastačný na veľmi, veľmi dlhé obdobie. Nech by akokoľvek rýchlo k tomu teraz nastúpil súd a akékoľvek rozhodnutie by prijal. To znamená, že aj z mojej strany ten môj priestor, ako napraviť, ak aj niekde bola krivda v súvislosti s dlhým konaním, je ten môj priestor veľmi limitovaný. Ak nejde rovno o to, že by to bol možno nejaký dôvod na disciplinárne konanie voči sudcovi, čo tiež vždy tak nemusí byť, tak ani tu možno nie je úplne priestor na takýto postih. To, čo ja sa momentálne snažím, je zabrániť tomu, aby k tomu došlo v budúcnosti a samozrejme, aby aj v týchto prípadoch to rozhodnutie padlo čo najskôr. A smerujú k tomu moje iniciatívy, ktoré sa týkajú tzv. Rodinných súdov, kde sa snažíme nastaviť ten celý proces rozhodovania o týchto rodinných veciach inak, aby čo najskôr, ako takáto vec príde na súd, tak vlastne s rodičmi bolo stretnutie, v maximálnej možnej miere sa rodičia viedli k dohode a ak taká dohoda nie je, aby čo najskôr obe si bolo rozhodnuté. A s tým celým súvisí aj reforma tej reorganizácie súdov, kde bohužiaľ, ak sa mi ju nepodarí zrealizovať, tak sa mi nepodarí docieliť, aby súdca, ktorý rozhoduje o rodinných veciach, bol špecializovaný a mal len takéto veci. A to, keď sa mi nepodarí zrealizovať, tak je potom ťažké očakávať, že tie rodinné veci jednoducho budú rýchlejšie. Proste to majú robiť rodinní sudcovia. O tom som presvedčená. K tomu musí vytvoriť systém podmienky a bez tej veľkej zmeny sa to nedá. Ďakujeme pekne. Ja vás chcem poprosiť, vidím, že sú nejaké otázky v čete, ale mám tu nejaký technický problém s rolovaním. Ak by ste ich mohli sa prihlásiť a položiť ich fyzicky, tak by som bol veľmi rád.
Máme 11.18. Ja som teda slúbil aj kolegom, s ktorými sme dohodovali túto diskusiu, pani ministerka, do 11.30. Mali by ste čas tých 12 minút? Je to náklad, ale do 11.30 maximálne. Dobre. To maximálne, hej. Dobre, tak môžeme urobiť 11.25 kompromis, takže nech sa páči, kto by chcel položiť otázku, poprosím vás, ten chat mi nejako nefunguje, poprosím vás prihlásiť sa a položiť ju osobne. Viem, že tam tie otázky sú, len sa k ním neviem prekliknúť. Pán kolega Tomík, nech sa páči. Dobrý deň, prajem pani ministerka, pán dekan. Ja som chcel položiť tri otázky, tak najskôr by som si dovolil tú prvú. K vašej zmene novele trestného zákona ohľadom drog. V dnešnej dobe súčasný stav dokazovania množstva drog spochybňujú viaceré právnické autority. Naposledy som začul výrok pro dekana právnickej fakulty Univerzity Komenského včera. Tak sa chcem spýtať, termín obvykle jednorazová dávka, je vo vašom návrhu novely definícia takéhoto množstva? Áno, keď si pozriete tú novelu trestného zákona, tak my vlastne tieto vhodné pojmy z toho úplne vyhadzujeme a sú tam presne popísané dávky pri jednotlivých drogách, aby to bolo jednoznačné pre všetky orgány činné v trestnom konaní. Ďakujem pekne. Môžem ďalšiu otázku? Ohľadom toho očkovania, čo ste spomínali. Všetky očkovacie látky, ktoré poznáme, sú schválené len podmienečne. Teda de facto de jure neexistuje vakcína proti COVID expressis verbis. Môžu byť zavedené vôbec nejaké také opatrenia ako povinné očkovanie z dôvodu verejného záujmu a v rámci proporcionality, teda je dôležitejšie tak prípadne takéto povinné očkovanie ako ochota človeka nedobrovoľne sa podieľať na vývoji vakcíny? Keby ste mi teda ako právnička odpovedali. Ďakujem. Ja by som nepovedala, že na vývoji vakcíny, tak by som to už nepovedala, ale máte pravdu, že je to tzv. Podmienenie schválená vakcína. Takže odlišovala by som komplexne, kvalitatívne v tomto tieto vakcíny od tých vakcín, aj ohľadom ktorých bolo to rozhodnutie ústavného súdu. Ja som do toho nechcela vstupovať pánovi dekanovi, ale ja si nemyslím úplne, že to rozhodnutie z roku 2014 tam dáva všetky odpovede. To si nemyslím. Keď už, lebo teraz vlastne vašou otázkou ste ma k tomu pomkli. A súčasne si nemyslím, že je dobré, ak by sme urobili povinné očkovanie, že by sme to urobili len rozšírením katalógu vo vyhláške. A že proste ja vnímam tieto osobitosti, takže sú právnici, ktorí si myslia, že sa to dá a že nakoniec tam ten katalóg je a len to tam doplníme. Ja sa domnívam, že zohľadom na tieto drobné nuancy, ktoré niekto môže vnímať ako detaily, ale ja ich vnímam ako vážnejšie detaily alebo nuancy. Osobitne aj s tou odškodňovacou schémou práve pri covide a zohľadom na to, aké napätie tu je medzi ľuďmi a aký strach je tu v spoločnosti, že by sme na to mali byť citliví. Nech si o tom myslíme objektívne čokoľvek, aj vedecky, ale že na to by mala byť tá spoločnosť citlivá a preto, ak zaviesť povinné očkovanie, tak ja to vždy hovorím, ja som za zákon, ktorého súčasťou by mala byť aj odškodňovacia schéma, ktorá by mala byť veľmi zrozumiteľná, rýchla, mala by rozlišovať aj potenciálne dopady. Čím nechcem vyvolávať teraz strach, že máme mať obavu z nepriaznivých účinkov pri tých vakcínach, ale že je to správne pre tejto vakcíne spraviť. Že proste tie drobné nuancy tam sú a mali by sme byť na to citliví. Ďakujeme pekne. Nech sa páči, ak by mal ešte niekto nejakú otázku, ktorú by chcel pani ministerke položiť. Áno, pán kolega, nech sa páči. Ďakujem. No a ešte mám do tretice jednu otázku, keď ma nikto nepredbehol. Bol novelizovaný zákon 355 z roku 2007 a tam štát zveruje určité právomoci fyzickým osobám, podnikateľom alebo právnickým osobám ohľadom kontroly totožnosti osôb vstupujúcich do prevázok alebo na podujatia. Takže takáto osoba, ktorá vstupuje, je povinná preukázať svoju totožnosť a takisto tá právnická osoba, fyzická osoba teda je oprávnená
požadovať preukázanie, nazvime to COVID pasom, hej, OTP. Tak sa chcem spýtať jednu vec. Či ste sa pri legislatívnom procese vláda, poslanci Národnej rady zaoberali aj nejakou ochranou takejto osoby, myslím tých právnických osôb, z hľadiska toho, že či požíva ochranu kvázi verejného činiteľa alebo orgánu moci, pretože mu boli zverené nejaké právomoci a dosť vysoké, pretože už len kontrolovať totožnosť vstupujúcich osôb je dosť vysoká právomoc, to už nehovorím o sprístupnení zdravotnej informácie. Takže či požíva takáto osoba ochranu verejného činiteľa, naopak, alebo z druhej strany, že či sa môže takáto osoba aj dopustiť teoreticky zneužívania právomoci verejného činiteľa alebo obdobného konania, pretože no, toto by ma zaujímalo, váš názor. Alebo či sa takéto niečo stalo, alebo či až právna prax, nemusí sa také niečo stať v praxi vôbec. Alebo či až potom jednotlivé prípady na to poukážu. Neviem teraz, aké prípady máte na mysli, ale napríklad aj teraz kuriér vám kontroluje totožnosť, chce vedieť, či vy ste ten, ktorú má doručiť balík, pretože to ako nie je zase nejaká nová povinnosť, ktorou by nikdy súkromný sektor nemal dočinenia. To nie je pravda. A na druhej strane určite sedí a tá citlivosť, v akej miere vlastne je potrebné dávať takéto oprávnenia súkromnému sektoru k verejnosti, ale ak sa bavíme o tom cieli, ktorým je ochrana zdravia a fakticky aj života, tak si myslím, že tá cesta je primeraná. Ako tu sa bavíme o tom, že niekto, keď chce mať zatvorenú prevádzku, tak ju môže mať zavretú. A ak vlastne my potom aj uvoľníme opatrenia, tak je úplne na mieste, aby sme robili opatrenia k tomu, aby sa nám proste to ochorenie nešírilo. A to sa inak nedá ako tak, že proste zistíte, či tá osoba má legitimitu sa pohybovať po tom priestore, alebo nemá tú legitimitu. A keď sa bavíme, že vedecky vieme preukázať, že je tu rozdiel medzi osobami, ktoré sú zaočkované, ktoré nie sú zaočkované, ktoré prekonali, ktoré sú testované, a vieme medzi nimi rozlišovať to nebezpečenstvo šírenia vírusu a že je to jednoznačne rozsahom rozdielne, tak je aj legitimita také opatrenie zaviesť. A keď ho chcete zaviesť, tak musí byť aj vymožiteľné a vykonateľné. Tak inak ako tak, že ten prevádzkovateľ to skontroluje, sa to nedá. To znamená, my sa tu teraz bavíme o tom, že prevádzkovateľ má v telefóne aplikáciu, tzv. Overpass, ktorú si zadarmo stiahne od štátu a v rámci nej vy mu ukážete QR kód, on si to načíta a ak sa mu v tom niečo nevidí, no tak si môže vypýtať váš občiansky preukaz a zistiť, či ste naozaj ten, ktorého QR kód vám mu preukazujete. Akože o tom sa tu bavíme, hej? No myslím si, že je to absolútne oprávnené a je to v poriadku. Nespochybňujem, ak môžem, tak doplním tú moju otázku. Takáto osoba je vlastne oprávnená vykázať inú osobu, vstupujúcu osobu zo svojich priestorov. Hej. Teraz parafrazujem. A to vykázanie, drvivá väčšina nášho národa nie je agresívna, ale videli sme v poslednej dobe dosť medializované prípady, príklad Lidl, hej, že niektorí ľudia sa skutočne nevedia správať, nazvime to slušne. Tak ako by ste vydefinovali z vášho pohľadu ten termín vykázanie z prevádzky? Lebo nemá takáto osoba oprávnenie použiť nejaké donucovacie prostriedky ako policajt. Ak je problém, musíte zavolať policajný orgán. A ak sú tam nejaké útoky pre výkon povolania, tým súvisí aj nový motív, ktorý máme teraz v novele trestného zákona. Ak dojde k útoku pre výkon povolania zamestnania, sú to tie útoky, ktoré registrujeme na záchranárov, lekárov, ale v minulosti aj na novinárov, na učiteľov práve pre výkon povolania, tak tu budú vyššie trestné sadzby a osobitne, ak je to v núdzovom stave. Že to je spôsob, ako na to reaguje legislatíva, keď chcete vedieť, na takéto možné útoky, ale ak si s tým nevie ten súkromník poradiť, tak na to je policajný orgán. Ďakujem veľmi pekne. O tejto novele som nevedel. Ďaká. Nech sa páči, prosím. No, ďakujem pekne.
za otázky, ale najmä odpovede, ktoré sme dnes dostali od pani ministerky spravodlivosti. Náš čas sa naplnil, takže naozaj veľmi pekne, pani ministerka, chcem vám poďakovať, že ste si vo vašom náročnom pracovnom programe našli čas aj na nás, na Právnickú fakultu Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici a jej poslucháčov, všetkých, ktorí sa dnes zapojili do diskusie, ale aj tých, ktorí budú túto diskusiu sledovať zo záznamu. No a pevne verím, že sa budeme môcť v takejto nejakej diskusii možno aj osobne stretnúť aj niekedy na budúce. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem za priestor a prajem vám ešte príjemný deň. Všetko dobré. Veľa zdravia. Tak, to je veľmi dôležité. Ďakujem pekne, podobne aj vám. Rovnako chcem poďakovať vám všetkým, ktorí ste sa dnes zapojili do našej diskusie, či už tým, že ste tu boli, alebo aj tým, že ste kladli otázky. No a chcem vás pozvať na ďalšie pokračovanie našej relácie, ktoré ale nebude o týždeň, ale až o 2 týždne. No a našou hostkou, ako som už dnes spomínal, bude pani profesorka doktorka Mária Patakijová, ombudsmenka, teda verejná ochrankyňa práv Slovenskej republiky. Všetci ste srdečne pozvaní. Ďakujem pekne ešte raz a prajem pekný deň a pekný zvyšok a teda dobrú chuť k obedu. Dovidenia. Dovidenia.